Pre mňa 90. roky boli úplne o nejakej univerzalite umenia, že môžeme sa vyjadrovať celému svetu, môžeme pridať náš názor alebo našu skúsenosť ženskú alebo stredoeurópsku do tej veľkej histórie. A ja si myslím, že od tej doby v mojom umení alebo v mojom živote sú prítomné tieto témy nepretržite. Naozaj si neviem predstaviť lepšie slovo, ako charakterizovať Ilonu, akože naozaj odvážny človek, ktorý verí v spoločenskú zmenu, ktorá je robená občiansky a šíri túto vieru, že jednou z tých možných kanálov, ako je možné spoločnosť zmeniť, je umenie. Ja som to nevnímala tak, že robím angažované veci, lebo prirodzene som sa vyjadrovala tým veciam, ktorí ma zaujali alebo zaujímajú. A tie veci sú spojené s tým, že čo sa deje v spoločnosti, ale ja si myslím, že to je aj základná vlastnosť umenia, že reaguje na to, čo sa deje okolo neho. V januári som bola v Paríži a pracovala som na projekte, ktoré bolo pozvanie špecifické na Montmartre vytvoriť nejaké miesto špecifické dielo. A napriek tomu stále som uvažovala o tom, že čo sa deje na Slovensku, že každý deň prichádzali správy, ktoré som nikdy nechcela čítať. A myslela som, že oslobodím sa viac od tej témy v tom momente, keď aspoň niečo urobíme. Okrem toho, že robí umenie, veľmi rýchlo berie do rúk ako keby organizáciu rôznych akcií a vrhne sa do tej práce meniť tú spoločnosť. Niekedy to znamená urobiť umelecké dielo, ale niekedy to znamená vyjednávať s politikmi, niekedy to znamená urobiť protestnú akciu. V prípade Ilony Nemet to veľakrát znamená všetko dokopy. Keď ste presvedčená o tom, že jednoducho takto to nemôže ísť, tak treba niečo konať.